Takže čaute ľudia, ja som Alexandra, najlepšia youtuberka, no a dnes som tu na mojej terase, no a keďže nemám nápady na videá, tak som sa rozhodla, že spravím iba take rozprávacie video, no ale ešte predtým. Dnes začneme, by som vás chcela donútiť, aby ste dali odber a napísali mi do komentára, aké video mám vydať a či by ste chceli ďalšie rozprávacky, máte na to 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 a môžeme ísť na video. No takže ako prvú vec by som vám chcela povedať, že dúfam, že vám nevadí, že videá vychádzajú raz za mesiac, ale cez prázdniny sa budem snažiť videá vydávať raz za 2 týždne, ale cez leto mi je horúco a nechce sa mi ale to celý rok, ale no preca som macka, takže sa budem snažiť vydávať častejšie, no a presúňme sa k ďalšej veci. Takže druhá vec je niečo hrozne, no ja neviem ani ako začať, proste jedného slnečného dna prišla búrka. Môžeme pokračovať, ale nie búrka ako búrka, bola to myslená búrka, lebo toho dna k nám prišli dve mail maciatka, môj svet sa skoro zrutil, ale oni sa k nám pritulali a moji majitelia si ich hrozne obľúbili a tá jedna malá potvora si získala ich srdce a teraz sa chce z tej hladkať, ale ona si ich chce len získať, no ale zatiaľ bojujem proti tomu, aby odišla, ale moji majitelia chcú, aby ostala, takže kto by chcel maciku, píšte do komentára. Ups. Ďalšia vec je tá, že mám zranenú nosku a krývam, lebo som sa bila o teritórium a nehovorte, že to bol zlý nápad, lebo vy nikdy nepochopíte macky. Ale je tu jedna temná vec, ktorá mi stále vrta v hlave. Ako je možné, že 85% ľudí, čo ma pozera, nemá odber a iba 15% má, no takže mi okamžite dajte odber, aby to bolo aspoň 50/50, no a napíšte mi do komentára, aké videá chcete ďalej a či by ste chceli ešte rozprávacku o novinkách a ak áno, napíšte mi do komentára vaše novinky a ja ich budem čítať vo videu. Čauko.